Takže ja vás vítam pri návode, ako kreknúť GTA San Andreas. Takže Andrej, Milan, tu máte návod a urobte to podľa toho. Takže stiahneme si cez ulož to, link bude v popise tohto videa. Dáme stiahnuť, áno, píšeme skxf. No. Tak, stiahneme to. Wow, že 10 minút to čo stiahujem pre Boha. Tak. To som kúkal niečo dobre. No. No a proste to spravíte podľa toho, jak to budem mať ja. A bude to. Môžeme hrať, hotovo. Hop, sorry, to je môj Facebook, to nič. No. No tak nič, ja tu dám strich a počkáme. Ja počkám a znovu to spustím. Takže som naspäť a ako vidíte, tu sa mi stiahol crack. Takže máme crack. Prvé čo spravíme, otvoríme si to, kde to máme nainštalované. Vy to asi budete mať zvyčajné na C a program files buď 86 alebo obyčajný, musíte to pozrieť a volá sa to Rockstars Games. Ja to mám tu na D a mám to pod GTA San Andreas, pretože som si to tak uložil. Alebo počkajte, pozriem sa, lebo tu mám toho viacej nainštalované. Je to dosť možné, že to mám aj tu na, áno, vidíte, Rockstars Games. Čiže normálne tento počítač dáte disk C, program files, jeden alebo druhý a nájdete tam Rockstars Games. To tu je, tu je to. GTA San Andreas. Chytíš, crack, hodíš sem. Continue. A hotovo. Alebo ešte lepšie, čo môže spraviť, máš to tu. Dáš a premenuješ to na to isté, ako máš túto tento spúšťač, hej? Pretože to je to isté. Len to nahrada CDčko. Čiže GTA podtržník SA. Uložíš, hodíš sem a dáš move and replace, čiže premiestniť a nahradiť. Dáš continue, hotovo. Spustíš, hráš, všetko fachčí. A všetci sú spokojní. Dobre. To je všetko. Tak nahrávam chvíľu. Tu mám to, čo som pred strihaním a teraz toto. Dobre, to je všetko, no. A len to vlastne spustíte cez ten crack už tam v tej zložke. Nainštalované a hotovo. Dovidenia.